Víta vás sprievodca opatrením diverzifikácia smerom k nepoľnohospodárskym činnostiam. V nasledujúcich krokoch vám predstavíme proces prípravy projektov na čerpanie eurofondov. Definovanie investície. Pri určení investícií, ktoré budú predmetom projektu, treba vychádzať v prvom rade z vašich reálnych možností. Opatrenie je určené pre diverzifikáciu, teda odklon od poľnohospodárskej výroby, ale pre podporu slovenského vidieka. Napríklad agroturistika, doplnková výroba nepoľnohospodárskeho charakteru, ale aj výroba obnoviteľných zdrojov energie. Svoj zámer ale postavte na reálnych podkladoch. Hľadáme predsa eurofondy pre vaše podnikanie, nie podnikanie kvôli eurofondom. Schválený projekt je možné realizovať aj 3 roky a preto plánujte v dlhodobom horizonte. Neobmedzujte sa len na investície pre najbližšie obdobie. Ak máte záujem podnikať napríklad v agroturizme, preštudujte si aktuálnu metodiku. Je možné, že drobnou úpravou počtu lôžok získate nielen väčšiu dotáciu, ale aj posilníte svoje šance na získanie príspevku. Nelietajte však v oblakoch. Myslíte na to, že investíciu treba najprv zrealizovať a až potom vám bude jej časť preplatená. Neplánujte projekt, ktorý by bol nad vaše sily. Eurofondy sú síce zadarmo, ale nie okamžite a v plnej výške. Eurofondy sa zaviedli najmä ako pomoc pri rozširovaní podnikania a zdokonaľovaní výroby či odbytu. Toto opatrenie je súčasťou tzv. Osy 3 kvalita života vo vidieckych oblastiach a diverzifikácia vidieckého hospodárstva. Prioritou je vytváranie pracovných príležitostí na vidieku. Zvážte svoje možnosti a potreby a skúste ich nasmerovať do týchto priorít. Zvážte bodové hodnotenie plánovaného projektu a prípadne ho rozšírte o ďalšie služby, ktoré sú bodované tak, aby získal čo najviac bodov v rámci bodovacích kritérií. Bodovanie väčšinou sleduje najmä plnenie priorít opatrenia. Naštudujte si ich a snažte sa čo najpresnejšie popísať ich plnenie. Ak spĺňate základné podmienky, teda podnikáte v poľnohospodárskej prvovýrobe minimálne 12 po sebe idúcich mesiacov a váš príjem z poľnohospodárskej prvovýroby predstavuje minimálne 30%, máte nárok na 50% dotáciu, ak ste z mimo bratislavského regiónu, alebo 20%, ak ste z Bratislavského kraja. Príprava podkladov. Berte do úvahy, že v prípade stavebnej investície je podmienkou vypracovanie projektovej dokumentácie. V prípade jednoduchých rekonštrukčných prác podliehajúcich len ohlasovacej povinnosti postačuje predložiť jednoduchý situačný výkres osvedčený stavebným úradom a rozpočet. Ak chcete realizovať stavebnú investíciu vyžadujúcu stavebné povolenie podliehajúcu ohlasovacej povinnosti, musíte mať vysporiadané vlastnícke a nájomné vzťahy k nehnuteľnosti, ktorej sa táto investícia týka. Niektoré investície môžu vyžadovať posúdenie vplyvov na životné prostredie. Nechajte si dostatočnú časovú rezervu na získanie týchto dokumentov a v prípade dopadov na životné prostredie zvážte jeho časovú náročnosť. V prípade stavebných investícií myslite na to, že musíte mať právoplatné stavebné povolenie. Výberové konanie asi 1 až 3 mesiace. Jednou z najdôležitejších častí vášho projektu, teda žiadosti o nenávratný finančný príspevok, je výberové konanie. Chybu vo výberovom konaní už nie je možné dodatočne opraviť. Ak výberové konanie nevykonáte správne, daná investícia bude zo žiadosti vyradená. Venujte preto tomuto kroku náležitú pozornosť. V zmysle platnej metodiky rozlišujeme 3 skupiny obstarávania. Už zakúpené stroje, stavby. Ak ste investíciu realizovali od 1. januára 2006 do 8. februára 2008, pozor, investícia musí byť do podania žiadosti aj uhradená. Plánované investície, teda opačný prípad. Ak na budúce obdobie plánujete niečo kúpiť, musíte realizovať výberové konanie. Musíte získať 3 cenové ponuky a spísať zápisnicu o vyhodnotení. Obstarávanie vlastnej práce. V prípade, ak plánujete stavebnú investíciu realizovať svojpomocne, je potrebné urobiť výberové konanie na materiál a na vlastnú prácu vyhotoviť kalkuláciu, ktorú je potom nutné porovnať s dodávateľskými cenovými ponukami. Vlastná práca nesmie prekročiť 30% hodnoty materiálu, pričom je však v skutočnosti práca často drahšia ako materiál.
Obstarávanie je teda jednoduché, avšak o to zložitejšie je potom vyúčtovanie vlastnej práce. Prax ukazuje, že vlastná práca je výhodná len pri veľmi jednoduchých stavbách. V prípade, že bola investícia realizovaná pred 1. februárom 2009, nie je potrebné uskutočniť výberové konanie. Výberové konanie sa v tomto prípade vynecháva. Pri podaní projektu sa vyžaduje len zmluva s dodávateľom obsahujúca jednoznačné určenie predmetu obstarávania a jeho ceny. Všetky ostatné investície musia byť vydokladované cenovými ponukami. Ak nakupujete nad 30 000 eur, potrebujete 3 cenové ponuky. Štandardný postup pozostáva zo získania 3 kompletných cenových ponúk. Je potrebné dohliadnuť nielen na dôsledné porovnanie obsahu ponúk a cenových podmienok, ale aj na formálne náležitosti cenových ponúk. V prípade, že niektorá cenová ponuka má formálne nedostatky, je výberové konanie neplatné a projekt ohrozený. Proces má voľný režim a nemá dané presné termíny, takže máte voľnú ruku pri výbere vhodného dodávateľa. Pre malé investície postačuje jedna cenová ponuka. V žiadnom prípade sa však nesmie predmet investície rozdeliť za účelom zjednodušenia výberového konania. Príprava žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Pod prípravou žiadosti je potrebné chápať oveľa širší rozsah prác ako len vyplnenie samotného formuláru. Do tohto procesu treba zahrnúť aj prípravu a kontrolu projektovej dokumentácie v prípade stavebných objektov, riadenia procesu výberového konania a kompletizáciu príloh. Celkovo sa však tohto procesu netreba zľaknúť. Bežný podnik to dokáže urobiť vo vlastnej réžii a s vlastnými zamestnancami. Výhodou v tomto prípade sú samozrejme usporené prostriedky za poradenské služby. Nevýhodou je nutnosť naštudovať mnoho strán príručky, iných dokumentov a usmernení, ktoré sú nevyhnutné pre zvládnutie tohto procesu. Samozrejme, toto štúdium metodiky si vyžaduje svoj čas a pracovné nasadenie. Ďalšou nevýhodou je pocit neistoty, či sa na nič nezabudlo a či v projekte nie je náhodou nejaká chyba, ktorá vyplynula z neskúsenosti uchádzača o eurofondy. Pri príprave projektu sa môžete oprieť o skúsenosti poradenských firiem, ktoré majú už za sebou mnoho úspešných projektov a majú metodiku dôkladne spracovanú. Bodovanie žiadosti. O získaní finančného príspevku rozhoduje počet získaných bodov. Bodovacie kritériá sú súčasťou príručky pre žiadateľa. Tu uvádzame len ich časť. Podrobný rozpis získate pri uverejnení výzvy na podávanie žiadostí. V minulosti boli všetky projekty okrem bioplynových staníc posudzované. Za A. V plnení tzv. Kvantitatívnych kritérií. Či už mal žiadateľ v rámci opatrenia 3.1 schválenú žiadosť o nenávratný finančný príspevok. Či bol projekt zameraný na plnenie prioritných cieľov opatrenia. Zvýhodnení boli žiadatelia, ktorí realizovali svoj projekt v obciach, okresoch a vyššou nezamestnanosťou a nižšou hustotou obyvateľstva. Za B tzv. Kvalitatívne kritériá. Tieto kritériá sú pre žiadateľov obzvlášť dôležité, pretože na rozdiel od kvantitatívnych kritérií môžu svoj projekt prispôsobiť tak, aby v rámci kvalitatívneho hodnotenia získal čo najviac bodov. Zvýhodnené boli v rámci prvej výzvy projekty, ktoré obsahovali investície do doplnkovej výroby a jej odbytu, poskytovanie doplnkových služieb k rekreačným, ubytovacím, stravovacím a relaxačným službám, napríklad požičovňa športových potrieb, alternatívne programy a podobne.